Doba je taká, že motivuje ľudí k ideálnemu sebaobrazu. Vyrába však narcistické a hraničné poruchy osobnosti v miere, aká tu azda ešte nebola. Hovorí autor knihy Správa o stave duše, generálny riaditeľ Pezinskej Pinelovej nemocnice, psychiater a psychoterapeut Pavel Černák. Príjemný dobrý večer, vítam vás v našom štúdiu. Ďakujem pekne, aj vám príjemný večer. Počas svojej dlhoročnej praxe ste prešli všetky psychiatrie na Slovensku a liečili ste stovky ľudí s duševnými chorobami. Svoje skúsenosti ste opísali vo svojej knihe. Tak nám prezrate, o čom vaša kniha Správa o stave duše pojednáva? No, pomaly si to už ani nepamätám, lebo to bolo minulý rok. Ale v podstate s týmto nápadom prišla pani redaktorka Denisa Gura Doričová a chodila za mňou, sme sa dohodli, ja som dal súhlas, tak chodila za mňou obyčajne piatky popoludne, priniesla so sebou nejakú hrbu otázok, to boli vlastne tie tematické celky. Ja som odpovedal a ona to spracovala. Takže nie som tak celkom autor, som možno spoluautor a hlavne ten to odpovedal. No o čom to je, tak to bol jej koncept, ja som ho rešpektoval. To niečo som prípadne niečo povedal, ale je to vlastne o tom mojom odbore, o psychiatrii, ako sa menila, je to o dobe, v ktorej žijeme, aj o tej histórii, je to o mnohých otázkach, ktoré trápia dnešného človeka v tejto dobe, je to aj o manželstve, o sexe, o výchove, o dobre a zle, o umení, proste človek tam nájde rôzne témy. A musím povedať, že sa mi dobre odpovedalo, lebo tie otázky mali nejaký zmysel a to, že to je na svete, tak to je, som celkom rád. A že sa to predáva, som tiež rád, lebo je to dôkaz toho, že to úsilie, ktoré sme hlavne v posledných 20-30 rokoch rozvíjali, aby sme trošku odtabuizovali tú psychiatriu, že sa darí. Dneska ľudia sa naozaj zaujímajú o duševné zdravie, o duševné poruchy a hľadajú mnohé odpovede na otázky, ktoré ich patria. Hej. A viete aj odhadnúť, ako dlho kniha vznikala? Ako dlho ste sa tomu venovali? My sme sa stretávali tak nejako od jary po začiatok jesene, potom to, alebo koncom leta to spracovala a ja som to dostal na autorizovanie asi v septembri, oktobri a v novembri už kniha bola na svete. A koľko kníh ste už napísali? No tak nie som spisovateľ, bol som hlavný editor jednej takej si myslím veľmi hodnotnej knižky Samovražda, ktorú sme vydali z príležitosti 90. výročia vzniku nemocnice v 2014. roku. To je také naozaj si myslím významné a hodnotné dielo, viacerí autori sa na ňom podielali. Potom mám kapitolu o depresiách v onkológii. A potom množstvo rozhovorov, článkov odborných, popularizačných, takže toto je moja taká prvotina, kvázi spisovateľská. A keď ste spomínali už teda depresiu, o nej sa hovorí aj ako o rakovine nášho storočia. Mm-hmm. A tento termín sa stal už takou súčasťou bežného človeka. Mnohokrát hovoríme o tom, že máme depresie, keď chceme poukázať na to, že nás niečo trápi. Áno. Prečo myslíte, že v dnešnej dobe je taký náraz, tak to tak môžem povedať, duševne chorých, alebo teda ľudí trpiaci týmito stavmi? Tak jedno je fakt, a vidíme to aj zo štatistiky, že za tie posledné 10 ročia veľmi rastie počet ambulantne liečených pacientov s diagnózami z okruhu afektívnych poruch, či kam patrí aj depresia a úzkostných poruch. A je to je taký komplexný jav. Je to aj odpoveď na to, v akej dobe žijeme. Je to odpoveď na to, aké hodnoty má táto spoločnosť. Je to odpoveď na to, čomu je vystavený človek, akým podnetom, vplyvom. Takže je to naozaj fenomén, ktorý je rozšírený. Ovšem, nie každá depresia je to depresiou v pravom slova zmysle. A kedy už je čas na to, aby sme navštívili odborníka? Lebo podľa čoho to môžeme zistiť? Takže ešte by som dopovedal, že depka nie je depresia. Hej? Takže depresia sa vo všeobecnosti prejavuje stratou radosti zo života, zniženou vitalitou, energiou, poruchami spánku, nechutenstvom. Človek začne mať také seba spochybňujúce myšlienky, nedôveruje si, považuje sa za menej cenného. Takže to je taký proces, ktorý sa môže samozrejme prehlbovať
a keď trvá oficiálne viac dlhšie ako 2 týždne, už je teda dôvod na diagnostikovanie depresie, len vždy treba vidieť toho konkrétneho človeka, ktorý trpí týmto ochorením, pretože niektoré depresie majú taký ten vrodený hereditárny pôvod, či určitú dispozíciu, a niektoré sú vyslovene výrazom takého, aby som povedal, že pádu jednotlivca, ktorý si proste dal do takého svojho životného portfólia úspech, grandiozitu a narazil na problém, proste, ktorý ho zranil. A vtedy dochádza k takému pádu, ktorý človek vníma, prežíva ako depresiu. Má to obraz depresie, ale je to na tej osobnostnej báze. A to poukazuje na ten citát, ktorý ste povedali na začiatku. Keď ste povedali o nejakej vrodenej forme depresii, tak je to niečo, čo môže dieťa nadobudnúť počas toho, ako sa nachádza v bruchu matky, alebo sa to dostáva z mliekom matky, alebo sa o tom iba tak hovorí a nie je to ničím dokázané? To sú také dve rôzne kategórie. Jedna je taká tá dedičná dispozícia, kedy teda v rodine sa vyskytuje toto ochorenie alebo podobné u rodinných príslušníkov, a druhá je, čo sa deje s plodom v tehotenstve. Mm-hmm. Samozrejme, každý stresor, každá nejaká trauma, ktorú matka zažíva, aj treba nezodpovedný prístup k tomu tehotenstvu, nadužívanie liekov, alebo proste to, že nemá radosť z toho tehotenstva, tak nepochybne to má nejaký vplyv na vývoj plodu, len zatiaľ nevieme ešte presne, aký. Je možné zvíťaziť na depresiu aj bez užívania antidepresív alebo nejakej inej odbornej medicínskej pomoci? Ak už ide o rozvinutú depresiu, tak to je na zvážení odborníka, psychiatra, či zvolí len psychoterapiu alebo aj farmakoterapiu. Najlepšia je kombinácia týchto dvoch metód, psychofarmakoterapia a psychoterapia. A áno, sú depresie, ktoré sa dajú zvládnuť aj bez psychofarmák. Ale vždy treba myslieť na to, že depresia sa môže prehlbiť a najväčšie riziko depresie je čo? Samovražda, hej? Takže treba to brať ako s plnou vážnosťou. Ak sa pacient už prelieči, môže sa stať, že sa mu vráti ten pocit? Tie poctivé, tie naozaj, tie vážne depresie majú tendenciu k rekurentnosti, čiže k návratnosti, to je pravda. Preto mnohí pacienti musia užívať takú udržiavaciu antidepresívnu liečbu. Až doživotne? Tak roky, povedzme, no. Ale teda je potom vždy šanca, že sa z toho pacient vylieči? Depresiu vieme liečiť celkom pekne, hej. Čiže to sú ľudia, ktorí aj tie psychofarmaká tak udržujú tú hladinu nálady v norme. Čiže v čase, kedy by napríklad tá depresia sa chcela znova ohlásiť do toho života pacienta, tak tá liečba to utlmí. A ako je to s psychózami? Je potrebné hospitalizovať pacienta, ktorý trpí takýmito problémami? Termín psychóza používame v tých prípadoch, kedy ten jedinec má vážne duševné ochorenie a jeho kontakt s realitou je narušený, tie funkcie ega nefungujú správne, čiže taký človek naozaj ani nie je celkom zodpovedný za to, čo koná, aký je, môže ohrozovať seba alebo okolie. Čiže je to vážna duševná porucha. A v takom prípade samozrejme väčšinou je potrebná hospitalizácia, niekedy aj bez toho súhlasu pacienta. To potom podlieha podmienkam zákonným, musíme to hlásiť súdu, ktorý rozhodne o prípustnosti držania, lebo vlastne taký človek má obmedzenú slobodu. A ako je to so závislosťami? Je tak možné riešiť tento problém nejak ambulantne alebo? Samozrejme, aj tie psychózy, keď sa preliečia, tak sa liečia ambulantne a závislosti väčšinou sa liečia ambulantne. Ale tam, kde tá motivácia je slabšia, kde pacient nie je schopný abstinovať, tak je na mieste hospitalizácia, protialkoholická liečba alebo protitoxikomanická, ktorá môže byť veľmi úspešná. Závisí to pravda ale hlavne od spolupráce pacienta. Vyhorenie, frustrácia, apatia. Viete nejak poradiť, ako proti nim bojovať? Teda. Alebo je to nejaký krok, ktorý nás približuje k depresii? Alebo k takýmto stavom depresívnym? Ano.
tak z čoho to vzniká? Napríklad ten syndrom vyhorenia. Ľudia, ktorí pracujú v pomáhajúcich profesiách väčšinou, čiže sú to zdravotníci, sociálni pracovníci, policajti, učitelia, proste tí, ktorí odovzdávajú nejakú službu, tak samozrejme potrebujú aj nejakú satisfakciu. Keď neprichádza odozva, nejaké aspoň malá forma ocenenia, tak tá práca začína byť potom taká nepríjemná, netešia, prestanú sa tešiť, chodiť do práce, prestanú mať z nej radosť a začína sa rozvíjať ten syndrom vyhorenia. Čiže sú to niekedy až také, až nenávisné myšlienky k tej práci, pretože už vedia, že tá radosť tam chýba a áno, potom to prebieha najčastejšie pod obrazom depresia. Ale ako sa do tomu vyhnúť? Alebo to závisí teda od okolia, v ktorom sa nachádzame, od ľudí, ktorí nás ovplyvňujú, obklopujú? Samozrejme, to je veľmi dôležité, že aké týmy pracujú. Čiže vzťahy medzi ľuďmi. Vzťahy, presne. Hej. Čiže, a tu máme trošku také zanedbané vo svojom sociálnom správaní, že sa málo oceňujeme. Skôr máme takú črtu, že sme závislejší a že ako keby sme nedopriali druhým úspech, ale naozaj sa treba veľmi podporovať v tom, keď niekto niečo dobré urobí, proste aby mal hlavne, je to rola pre šéfov, hej, ktorí vedú týmy, aby vedeli pochváliť ľudí. To je veľmi dôležité. A napriek tomu, že v porovnaní s minulosťou nám naša doba dáva obrovské možnosti žiť plnohodnotný a šťastný život, tak zo všetkých strán počúvame o narastajúcom počte duševne chorých pacientov. Prečo myslíte, že to tak je? To je veľmi komplexný. Ja nieraz som sa tiež nad tým zamýšľal, že čím to všetkým je. Jedno je fakt, že tieto, ja tomu hovorím, moderné civilizačné psychické poruchy, teda tie depresie a úzkostné poruchy, sú najviac zastúpené v krajinách, kde teda nie je nedostatok, kde je skôr určitá miera hojnosť. Blahobytu, hojnosť, až prebytok, ale bohužiaľ toho materiálneho, hej. To duchovno, to ako si posledné 10 ročia trošku vymizlo, hej. Aj Európska únia je výborný vynález, ale tiež nemá duchovnú víziu, hej. Proste je to také akoby vzduchoprázdno duchovné. Takže ľudia naozaj sa snažia, ten život je náročný, ale proste to uspokojenie ako si neprichádza. Takže to sú potom také osobné sklamania, osobné prehry, proste, že ten ego ideál sa nedá nejakým spôsobom dosiahnuť. No ale potom je to aj iný faktor, a to je ten, že tá psychiatria, aj naša slovenská, má veľmi slušnú úroveň. Naši lekári majú svojich pacientov radi a proste, že tie dvere sú otvorené. To aj legislatívne, proste k psychiatrovi môže ísť človek rovno z ulice, nemusí ísť cez svojho praktického lekára. No a čiže tá dostupnosť je väčšia, dôvera je väčšia, čiže aj z toho dôvodu rastú tie štatistické ukazovatele. Dneska môžeme povedať, že sa pomaly lieči 500 000 ľudí ambulantne psychiatricky. A to je len tá špička ľadovca. Ten skutočný výskyt týchto poruch je ešte oveľa vyšší. To vieme z takých epidemiologických štúdií. Takže naozaj tá zamorenosť populácie je vysoká a navyše tá depresia, to je veľké utrpenie. To je obrovský tlak utrpenia, ktoré človek musí znášať. Väčšinou sa ľudia na začiatku tak boria s tým sami, že si hovoria, to musím zvládnuť, prekonať. No ale niekedy ten vývoj je taký, že depresia je silnejšia ako vôľa človeka. Čiže myslíte, že v dnešnej dobe je ťažké nadobudnúť nejakú vnútornú harmóniu bez pomoci odborníkov? Ale to by som nepovedal. To by potom vyzeralo tak, že bez nás by bol ten svet stratený, hej, a že len my sme schopní ho zachrániť. Nie. Ja tvrdo odmietam akúkoľvek psychiatrizáciu spoločnosti a naopak tvrdím, že väčšinou, drvivej väčšine človek má svoje také síly, obranné mechanizmy na to, aby zvládal bežné nejaké poklesy, nejaké strasti, nejaké frustrácie, niečo, čo môže byť začiatkom nejakého depresívneho vývoja. Takže naozaj si myslím, že treba si veriť a skôr tak si cvičiť určitú odolnosť, lebo aj stres je
dobrý, keď není príliš silný alebo chronický a vedie k nejakej bezmocnosti. Proste stres je potrebný na mobilizáciu človeka do nejakého výkonu. No to poznám. Ale napríklad nejaké vysporiadanie sa s problémami. Funguje to tak, že človek ako keby si ten problém ešte prikrašľuje, aby vyzeral ešte strašidelnejšie, ako v skutočnosti je, namiesto toho, aby si ho nejak rozdelil a snažil sa ho oddeliť od emócií a vysporiadať sa s ním? No tak s tými emóciami má moderný človek problém. Lebo, preto, lebo viete, na jednej strane sme svedkami veľkej agresivity v spoločnosti, na cestách a podobne. Ale v tom bežnom spoločenskom kontakte hlásiť sa k negatívnej emócii je trošku také problematické. Proste ľudia sú tak vedení k tomu, aby proste boli happy, hej? Proste aby boli pekní, mladí, usmiatí, akože všetko je, svet je gombička, hej, všetko sa dá riešiť. Len ako je normálne, že cítime aj zlosť, hnev, frustráciu, nenávisť. Sú to emócie, ktoré sú. Keď ich človek má, tak ich má. A keď ich nemôže ventilovať von, tak ich ukladá. Ukladá ich do seba, kde to samozrejme pôsobí. Tie emócie pôsobia aj na vegetatívny systém, endokrinologický systém, čiže je tam tendencia k vývoju psychosomatických chorób, alebo to potlačenie hnevu a prítomnosť nejakej straty, treba z toho sebaobrazu. To sú také hlavné psychodynamické piliere, činitele rozvoja depresívnej poruchy. Vy popravde natoľko zaujímavo rozprávate, že ja už som takmer zabudla na to, že nás tlačí čas. Áno. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste odpovedali na všetky moje otázky, na polovicu mojich otázok, že ich tu mám ešte veľa viac. To ma mrzí, asi som veľa rozprávala. Ale nie, nie, dôležité je, aby sme si teda prečítali túto knihu, pretože ja si myslím, že tam nájdeme odpovede na všetky otázky, ktoré nás trápia. Ďakujem vám ešte raz za to, že ste prijali pozvanie. Raz som prišiel, ďakujem pekne. Prajem vám pekný večer. A ja vám. Milí diváci, na dnes to bolo od nás zo štúdia všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem vám príjemný zvyšok večera.